Dobre, chalani, treba skontrolovať fárov, však... Asi je v pohode. A nemám niečo vedieť o Kanade, keď tam už ideme? No, ich pivo je sila. Preto sa nám ich ženy zdajú krajšie. Takže hor sa do Kanady! Buď tichšie, Fez. Ak môj otec zistí, že ideme do Kanady kúpiť pivo len pre nás, začne strieľať. Rozumieš? Sme tu na rane. Tak buď potichšie. To je paráda! Kanada! Pivo! Kelso, ty nejdeš s nami. Čo? Prečo nie? Ide o nebezpečnú misiu a ty si večný smoliar. Tak to je absolútne klamstvo. Dobre. Kelso, pamätáš, chceli sme dať riaditeľovi pred dvere vrecko s psačími hovienkami. A tebe sa ho podarilo v aute zapáliť. Chcel som vidieť, ako to bude horieť. A ty si spanikáril a stúpil si na to. Erik, veď v aute horelo. Dobre, nejdeš. Nie, fajn, nič nepodpálim a zaplatím benzín. Aj pivo. Na teba sa nedá našpať, poď ty, debil. Ahoj, kamoši. Leo, čo tu robíš? Sedí. A čo tu robíte vy? Ideme do Kanady na pivo. Do Kanady? Cool. Istý čas som tam býval. A čo, pozoroval si život, ha? Nie, ignoroval som ho. Veď tá cesta bude fajn, nie? Ale nechcem mať nič spoločné s tým pivom. Viem, že ničí naše duše, chlapci. Dobre, tak už poďme. Prečo ide s nami aj kopanie šťastia? Ale to vrecko som uhasil. Wow, to je výhľad. Ako na pohľadnici. To je nádhera, asi sa rozplačem. Verím, že piť pivo je zábava. Super chlapcom vždy chutí. Ale po opici je človek smutný, opustený a zmagorený, viete? Viete, prečo sa to volá pivo? Nie, prečo? Len sa pýtam, kam. Chalani, koľko krajín dnes prejdeme? 2. Tak už poďme. No chvíľu sme na hranici, dúfam, že máte pasy. Áno. Jasné. O nie! Asi som stratil zelenú kartu. Do čerta, Fez, kde si ju mal naposledy? Kebyže to viem, tak ju mám. Došla ka Erik. Dobre, Fez, upokoj sa. Nie, to ty ma deptáš. Zapasnú ma do kanadskej väznice. Ako v polnočnom exprese. Namiesto pušiek použijú hokejky. No sme nahratí, super. Ak nebudem môcť dýchať... Nadýchni sa, zadrž dých a predstavuj si, ako dýchaš. Dobre, keď prídeme na colnicu, tvárte sa pohodovo. Povedal som všetci, týka sa to aj teba, smoliar. To vrecko samo horelo. Pozor, buďte pokojní, nič neskrývame. Čo máte na preslenie? No nič. Nemáme vôbec nič, čo skrývať. Na colnici nikto nehovorí, nemáme čo skrývať, ak nič neskrýva. Wow. Drobné jazykové rozdiely. My sme Američania, každý jeden z nás. Dobre, môžete ísť. Super. Ideme. Stojte, prosím. Hej! Vy ste ma našli!
Vyhrali ste pivo.